Tak a ja vám prajem krásne dobré ráno a sme veľmi radi, že s Maťkou a s Norou tu môžeme byť medzi vami. A keď som tu bol ešte pred začiatkom bohoslužby a sme sa tu vzadu modlili, tak som tak hovoril, že toto je, ak mám druhý zbor na Slovensku, tak toto by bol on. Takže veľmi radi sa sem vždy vraciame. Keďže ja slúžim ako kazateľ v Trnave, je veľmi ťažké sem prísť práve v nedeľu a cez víkend, ale raz za čas sa to podarí. Naposledy to tuším bolo takto pred rokom. a sme radi, že skoro do roka, do dňa tu môžeme byť opäť. A spolu s vami sa modliť, uctievať Pána Boha a počúvať Jeho slovo a tešiť sa o spoločenstva, ktoré v ňom máme. Ako sme počuli ešte v úvode bohoslužby, keď nás Mišo vítal Božím slovom, rozmýšľali o tom, aký je Boh ku nám a dáva to do kontrastu s tým, ako si častokrát my myslíme, že on je nastavený voči nám. A ako tie dve veci, čo on hovorí o sebe a čo si my myslíme o ňom, je častokrát v takom strašne smutnom kontraste. Čo ti napadne ako prvé, keď počuješ slovo Boh alebo Ježiš? Častokrát asi záleží veľmi od toho kontextu, v ktorom sa nachádzame. Keď sme v práci, kde sme si zvykli na slova ako Kriste, Bože, do Boha a Kriste, Pane a všetky tieto titulovačky, že sú v podstate iba náhradou za nadávky, tak tam už sme ako si otúpeli voči týmto slovám, už to ani nepočujeme. A naopak, keď prídeme v nedeľu do zhromaždenia na bohoslužby, tak tam očakávame, že tieto slova budú znieť a tam ich počujeme asi inak. Keď povieme Ježiš v modlitbe versus keď kolega, keď si kladivom trafí po prste, povie, že to sú to isté slovo, dva úplne iné obrazy, dva úplne iné kontexty. V minulom storočí v Amerike žil taký jeden kazateľ, sa volal Tozer a jednu z takých známych vied, ktoré povedal, je tá, že to, čo ti napadne ako prvé, keď si predstavíš Boha, je tou najdôležitejšou vecou o tebe. Ešte raz, to prvé, čo si predstavíš, keď si predstavíš Boha, alebo keď počuješ Boh, je tou najdôležitejšou vecou o tebe. A čo sa tým snažil povedať je to, že to, ako my vnímame Boha, aký je, alebo či vôbec je, má oveľa väčší dopad na náš každodenný život, ako si môžeme myslieť. Myslím, že dobre, to sa tak týka častokrát nášho nedeľného života, alebo toho zborového života. Máme to pekne zaškatulkované, ten náš zborový, duchovný, cirkevný, náboženský, spirituálny život a potom ten v práci a v škole a na záhrade. A hovorí, že nie. Tvaruje to náš každodenný život viac, ako si uvedomujeme. Ak naša predstava o Bohu je, že neexistuje, tak potom nič neriešim. A morálka a taký nejaký ten kompas, ktorým sa riadi vo svojom živote, je vlastne celý na mne. Ako si ho ja nastavím, naštelujem, alebo ako sa my tu v tejto chvíli na tomto mieste dohodneme. To platí. Ak mám predstavu o Bohu, že Boh je ľahostajný a vzdialený, tak potom mu úplne fúk, ako si žijem, má to na haku a ja mám v podstate na haku jeho. Nepopierame navzájom svoju existenciu, ale akože moc nás do seba nič. Až dokým sa nestane nejaký problém, vtedy sa aj pomodlím, ja do kostola prídem, aj dobré skutky spravím. Čokoľvek len na to, aby tento ľahostajný Boh si ma všimol a tento vzdialený Boh sa ku mne na chvíľku priblížil. A hneď ako mi vyrieši môj problém, tak sme späť v starých kolejách a každý ideme po svojom. Hej. Určite takých ľudí aj vy poznáte. Môj detko, zarytý ateista, komunista, no ale keď išiel pod nôž, tak sa aj pomotil. A nikdy nevieš. A potom sa zobudil a do ďalšej operácie sa nemodlil. Ale tak častokrát niekedy aj my, aj keď sa považujeme za kresťanov, tak častokrát žijeme. Implicitne, vlastne naša predstava o Bohu, nikdy by sme to nepovedali na plnú hubu, ale implicitne hovoríme o tom, že Bohu sme ľahostajní a je nám vzdialený, ak za ním ideme len vtedy, keď sa dostaneme do úzkých. Alebo môžeme mať predstavu o Bohu, že Boh je nahnevaný na nás a je z nás sklamaný.
A vtedy všetko, čo robíme, je v podstate iba s cieľom sa mu zapáčiť, si ho udobriť, si ho nejako získať na svoju stranu. Aby nič na nás nemal. A keď robíme všetky tie správne veci, ktoré hovorí, chodíme do kostola a modlíme sa, čítame Bibliu a slúžime a dávame a neviem čo, chodíme na tábory, tak potom snad na nás nič nebude mať a ja môžem večer zaspávať s dobrým pocitom, lebo Boh na mňa nič nemá. Som v bezpečí. Ale ak som to zbabral, ak to bol blbý deň, tak som zdrvený. Lebo viem, že Boh má na mňa náboje a kto vie, či sa ich nebojí použiť. A ak naša predstava o Bohu je, že je milostivý a milujúci, tak potom náš život vyzerá radikálne inak. Potom sa nebojíme, ale práve naopak. Máme odvahu mať radosť z Neho, tešiť sa z Neho. A možno aj odvahu si myslieť, že on sa niekedy teší z nás. Čiže aký teda Ježiš je? Aký je Ježiš? Aký obraz sa ti vykreslí v mysli? Aký pocit ti prejde srdcom, keď si predstavíš jeho tvár? Ako sa na teba pozerá? Nepochybujem, že teologicky by tento zbor dal dobrú odpoveď. Povedali by ste, spolu s ostatnými kresťanmi je to druhá osoba Božej svätej Trojice, Boh a človek v jednom, dokonalý, bezhriešný, narodil sa z Panny Márie, počatý Duchom Svätým, zabitý, vzkriesený, na nebo vstúpený, celé vyznanie viery by sme dali, milostivý a odpúšťajúci, prichádza ku hriešnikom a biedným a prijíma a privádza nás späť ku Bohu. Toto všetko by sme povedali, toto je to, čo si myslím je aj to, čo hovoríme svojim susedom, svojim známym, svojim príbuzným, svojim spolužiakom. O takom Ježišovi hovoríme. Ale moja otázka je, že o akom Ježišovi hovoríme samým sebe. Aký je naozaj? Čo prežívame vo vlastnom srdci? Aký je Ježiš ku mne, potom ako dám prednosť šteklivému pokušeniu pred bojom o svetosť? Keď uprednostním svoju vlastnú sebeckú túžbu po pokoji na konci dňa a preto som netrpezlivý a nevľúdny ku svojim deťom. Alebo keď som o neho niekoľko dní či týždňov, možno mesiacov ani nezakopol. A všetko robím zo zotrvačnosti. Dnes ráno som tu, nie preto, lebo ho milujem, ale preto, lebo to je to, čo robím. To je to, čo od seba očakávam, to je to, čo iní odo mňa očakávajú a čo by som ja robil v nedeľu do obeda. Tak som tu. Ako ťa vidí? Aké je nastavenie jeho srdca ku tebe? Aj dnes ráno. Čiže nepýtam sa, aký je Ježiš teologicky, ale aký je reálne. Nie ako by si opísal jeho vlastnosti, ale jeho srdce ku tebe. Ako akého ho vidíš. Neveriacim kamošom povieme, že je milujúci a odpúšťajúci, ale samým sebe mám pocit, že častokrát hovoríme, že je sklamaný. Že ma trpí, možno rezignovaný. Že možno pri mne niekedy aj ľutujete slova, ktoré povedal o tom, že nás nikto nikdy nevytrhne z jeho rúk. Ale keby mi toho Mareka niekto vytrhol z rúk, by sa mi to trošku uľavilo. A niekedy možno ľutuje, že ide aj za tou jednou stratenou ovečkou, lebo za mňou akože chodí každý druhý deň, ma musí zvládať. Kedy nado mňou zlomí palicu a to vzdá a povie, tak si choď. Kto chce kam, pomôžem mu tam. Už za tebou nepôjdem. Nechám ťa. A tak sa mi zdá, že kým iným hovorím o jeho vrúcnom srdci, samým sebe hovorím o jeho vychladnutom srdci. Hej, Ježiš miluje a odpúšťa a je trpezlivý s inými. So mňou prvé 3 roky. Aký teda tento Ježiš naozaj je? Ako by Ježiš odpovedal na túto otázku? Ježiš, aký si?
Vo všetkých 4 evanjeliách a ich 89 kapitolách, ktoré majú, je len jediný krát, kedy Ježiš rozpráva o svojom vlastnom srdci. A v tom ich židovskom, hebrejskom ponímaní srdce nie je akože jeho emocionálne rozpoloženie, že čo cítim vo svojom brúšku, keď akože si ťa predstavím, ale srdce vyjadruje podstatu človeka, to, čo ho robí tým, kým je, čo ho ženie vpred, čo je tým akože driveom a motorom pre neho. Čo je taký ten autopilot, ktorom ide, ten jeho default, keď ťa stretne na ulici. Aký bude? Nie, aký sa snaží byť, aký sa pretvaruje byť, ale aký naozaj je. Čo je to najpravdivejšie, čo môžeme o Ježišovi povedať? On nám to hovorí sám o sebe, keď hovorí o svojom srdci. Tak poďme sa spolu pozrieť na tento Ježišov opis jeho vlastného srdca. A ak máte Biblie, tak si ich môžete otvoriť v Matúšovi v 11. kapitole budeme. Vo veršoch 28-30. Kratučké verše, plné hlbokej krásy. Matúš 11, 28 až 30. A ja to budem čítať z evangelického prekladu. Ježiš vraví: Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, ja vám dám odpočinutie. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som krotký a pokorný v srdci. A nájdete si odpočinutie duše. Lebo moje jarmo je lahodné a moje bremeno ľahké. Pomodlím sa. Duchu Svätý, ťa prosíme o to, aby si aj teraz, cez tento text, toto dobedie, nám pomáhal nanovo vidieť Ježiša takého, aký je. Je aj ku mne dnes ráno. Amen. Som mierny a krotký, tichý v srdci. Miernosť a krotkosť sa dnes veľmi nenosia a skôr sa vo svete považujú za nevýhodu ako nejakú výhodu. A tým nemyslím, že to nemáme radi, keď sú ľudia mierni a krotkí, len ak to chceš niekam dotiahnuť, tak toto nie sú zrovna vlastnosti, ktoré ti pomôžu. Ak chceš, aby tvoja firma bola úspešná, byť krotký ti nevyhrá žiadnu zákazku. Žiadnu súťaž. Ak chceš to niekam dotiahnuť, musíš sa vedieť predať. Ohúriť, mať široké lakte. Byť všetko, len nie tichý a pokorný. Byť mierny. Krotký. Mierni ľudia sú skvelí kamoši, ale stoja v tieni drsných. V politike to tiež nefunguje, hej? Mierna pravica, mierna ľavica, umiernená stredová politika. Nie. Vo voľbách, keď chceš preraziť, musíš byť extrémna pravica, extrémna ľavica. Musíš sa čo najviac vyhraniť, čo najviac zviditeľniť, čo najväčšie vyjadrenia dávať, aby ste ľudia všimli, aby sa im zapáčil a aby ťa nasledovali. Miernych, krotkých, tichých vodcov nikto nebude nasledovať. Ale Ježiš, keď nám chce opísať svoje vlastné vnútro, ukázať nám, čím je jeho srdce, tak vraví, že je mierny, krotký, tichý. Nebo iný spôsob, ako by sa dalo toto slovo preložiť, je chápavý, zhovievavý, alebo dokonca až humánny. To je to, čo Ježiš hovorí o svojom srdci. Čo tým myslí? Skúsme si povedať, že čo tým Ježiš nemyslí. Že pozrieť sa na taký ten fotonegatív jeho výrokov. Lebo keď si niekedy pozriete normálne vyvolanú fotku a pozriete sa do negatívu, tak tam si všimnete veci možno, ktoré sa strácajú v tom starom známom, v tých starých známych farbách. Povedzme, čo tieto verše znamenajú, že Ježiš nie je. Tak to znamená, že Ježiš nie je prchký. Ježiš nie je výbušný alebo netrpezlivý. Ježiš nie je nepredvídateľný. Že keď prídeš za ním, nevieš, ako zareaguje. Ani tvrdý. A chcel by som sa s vami pozrieť na také dve časti v písme, ktoré opisujú tento typ kristovskej miernosti.
Lebo miernosť nie je slabosť. A preto musíme nechať písmo, aby nás v tom viedlo. Čo to znamená, že Ježiš je mierny vo svojom srdci. A to prvé je Žalm 103, verš 14. A tam žalmista vyznáva o Bohu toto. On vie, ako sme utvorení, pamätá, že sme prach. Pamätá, že sme prach. A tak tá prvá vec, čo znamená táto kristovská miernosť, je to, že Ježiš má od nás reálne očakávania, keď s nami jedná, keď s nami koná. Ježiš má od nás reálne očakávania. Keď som bol tínedžer, som sa veľakrát zaľúbil. Jedenkrát som sa zaľúbil, ešte pred Maťkou, do dievčaťa, ktorého otca som si veľmi vážil. Mohli sme povedať, že jej otca som mal možno ešte trošku radšej ako ju. Predtým, ako sme začali nejako rozvíjať ten vzťah, som išiel za ním, najprv za ňou, potom za ním. A teda som mu chcel povedať, že rád by som viacej ju spoznával a neviem čo, kamarátil sa a teda, že či si s tým OK. A on, podľa jeho úsudku, bolo na to vtedy ešte priskoro. Ja som s ním veľmi nesúhlasil v tomto úsudku, ale tak som si ho veľmi vážil. Tak som povedal, že áno, máš pravdu. Myslel som si svoje. Dneska s ním úplne súhlasím. Ale teda povedal, že kamarátiť sa môžeme, len ten vzťah momentálne nejako ďalej nerozvíjame. Že jasné, není problém. Tak som mu sľúbil, všetko fajn, no dobre, tak budeme kamoši a veď, akože počkáme, nie? V písme je taký ver, že ľudské srdce je zradné nadovšetko. Hej. A myslím si, že z tých všetkých ľudských srdc tie tínedžerské srdcia sú najzradnejšie zo všetkých. Lebo ani rodičia sa nevedia vyznať v srdci tínedžera a chudák ani ten tínedžer sa nevie vyznať vo svojom vlastnom srdci. No tak jasné, že sme sa len nekamarátili, no tak potom som o nejaký čas musel ísť za ním druhýkrát, aby som sa mu ospravedlnil, že pamätáš to, čo som povedal? No tak to som iba povedal. Ja som to myslel vážne. Ale, prepáč. A jeho reakcia ma ale zaskočila. On povedal, ďakujem, že sa mňou prišiel a tvoje ospravedlnenie príjmam. A nehnevám sa. Vlastne nič iné som ani nečakal. A nebolo to také, že od teba som nič iné ani nečakal. Ale on sa usmiel. A v tom jeho úsmeve a pohľade bolo porozumenie a láska a milosť. Takže chápem. Ak by som ho mal parafrázovať cez tento Žalm 103, tak on pamätal, vedel, ako som utvorený, pamätal, že som len tínedžer. A povedal mi, že vedel, že som mu dal väčší sľub, ako som bol schopný naplniť. A toto jeho mierne prijatie môjho zlyhania bolo krásnym odrazom a obrazom Kristovej miernosti na toho, ako on nás príjma v našich zlyhaniach. A bola tu táto jeho miernosť, ktorá posilnila a obnovila náš vzťah. Znamená to, že len kvôli tomu, že Pán Boh vie, ako sme utvorení, pamätá, že sme prach, že on nás nemá žiadne očakávania, že sa môžeme na veci vykašľať, vezme len prach a keď sa jedného dňa pred neho postane, tak povieme, že čo si čakal od prachu? Určite nie je nič pevné. Vôbec nie. Ja som sa stále proti jej otcovi previnil. Stále som musel ísť za ním a priznať a vyznať a ospravedlniť a poprosiť o odpustenie a on stále musel mi odpustiť a bolo to iba jeho rozhodnutie, jeho miernosť, ktorá opäť uzatvorila tú vzdialenosť vzťahu, ktorá vznikla medzi nami. Že tam stále bol vzťah narušený, dôvera porušená, ale ja som ho nezaskočil, neprekvapil. A on nezmenil svoju mienku o mne. To je evanjelium, to je milosť. Tak aj s Kristom, priatelia. On vie, že sme len prach. Vzal na seba toto prašné telo, ktorom okúsil pokušenie a hriech. Okúsil pokušenie hriechu. Neľutuje nás, ako by sme boli bez viny, ale má pre nás pochopenie. Naše trápenie a súženie mu nie sú cudzie. Súciti s našou slabosťou.
A to druhé miesto v písme, kde by som sa chcel s vami pozrieť, že ako vyzerá táto kristovská miernosť, je len o niečo nižšie pod našim textom v 12. kapitole vo veršoch 18 až 21 je proroctvo Izajáša, ktoré hovorí o tomto Mesiášovi, o Kristovi, ktorý príde, o jeho srdci a o tom, v akom nastavení on príde. A toto je to, čo tam čítame. Hľa môj služobník, ktorého som si vyvolil, môj milovaný, v ktorom mám zaľúbenie. Na neho vložím svojho ducha a on oznámi právo národom, nebude sa škriepiť ani kričať. Na uliciach nikto nepočuje jeho hlas. Nalomenú trstinu nedolomí a hasnúci knôt nedohasí, kým nedopomôže k právu k víťazstvu. V jeho meno budú dúfať národy. Čo to znamená, ak je Ježiš takýto? Znamená to, že Ježiš ťa nedorazí. Ježiš ťa nedorazí. Keď vidí niečo zlomené, jeho inštinkt nie je ako inštinkt malého chlapca, ktorý to potrebuje dolomiť a doraziť. Ale naopak, jeho inštinkt je ako inštinkt chirurga, ktorý vidí zlomeninu. Dať dokopy, sceliť a obnoviť. Keď vidí tlejúci uhlík v pahrebe, tak ho nezaleje vodou, nech ukončí jeho trápenie, ale práve naopak, kľakne si k nemu a rozfúka ho do žiarivej žaravosti. Taký nejaký je aj ku nám, priatelia, v našej slabosti, nevernosti a nestálosti sa nás nezbaví pri prvej príležitosti, ktorá sa mu naskytne. A my mu ich dávame dosť, nie? A on ostáva verný. A práve naopak. Práve vtedy si nás pripútava k sebe ešte bližšie. Mohli by sme povedať, že v určitom ohľade jeho priťahujú nalomení a tlejúci ľudia. Cítiš sa vo svojej viere, vo svojom duchovnom živote, vo svojom vzťahu s Bohom ako taký zlomený človek, taký tlejúci, žiadny oheň, iba dym a štípajúce oči. Takí Ježiša priťahujú. Lebo kvôli takým prišiel. Takých túži obnoviť a oživiť. Chorých a hriešných volá, nezdravých a spravodlivých. A my tak nad ním nerozmýšľame. My nad ním rozmýšľame cez našu skúsenosť a dokonca cez nás samotných. Lenže Ježiš nie je ako ja a moja skúsenosť so svetom. A ako dobre. Lebo žijeme vo svete, z ktorého sa miernosť vytratila. Vo svete, kde keď dieťa na ulici uteká a je neposlušné svojim rodičom a potom akože padne a rozbije si koleno a plače, ten rodič príde a dá mu ešte jednu na zadok, lebo neposlúchalo. Na bolesť dostáva ďalšiu bolesť. Sme obkolesení neustálým porovnávaním a posudzovaním iných voči nám, ale tiež aj nás voči iným. My všetkých posudzujeme preto, lebo všetci posudzujú nás. A neviem, ako to vyzerá u vás, ako je to v tvojom prípade, ale väčšinou ja, keď sa s niekým porovnávam, ja málo kedy vychádzam ako ten, ktorý je lepší. Iní sú vždy šikovnejší, múdrejší, pokornejší, obdarovanejší, spokojnejší. A vo chvíľach, keď si poviem, že ja som lepší, tak viem, že to je špatná samospravodlivosť, ale takže viem, že som zlý. Takže potom som aj tak horší ako oni, lebo oni si to aspoň o sebe nemyslia. Vždy, keď sa porovnávam, ja vidím ako ten lúzer. Sami sa cítime nedostatočne. Sme netrpezliví s rastom a zrelosťou iných, v práci s našimi kolegami, v zbore s našimi bratmi a sestrami, v manželstve s našimi partnermi, s našimi deťmi, ale na konci dňa, keď sa pozeráme do zrkadla, som najviac nespokojný s nezrelosťou seba samého. Ešte stále som taký ľudský a telesný. Ešte stále som tak strašne zahľadený do seba. Ešte stále som nezrelý. Diví sa teda niekto, že náš pohľad na Krista a jeho srdce je potom taký pokrivený? Prečo sme prekvapení, že si myslíme, že Ježiš z nás musí byť sklamaný?
že nás posudzuje a vychádzame ako nedostatoční, neuspokojiví. Že keď zhrešíme a na druhý deň sa nám stane niečo zlé, tak naša prvá myšlienka je, že to bolo určite za to. Preto som dostal ten defekt. Kvôli tomu, ako som nahúčoval na manželku včera. Ja som mar, bolo mi to treba? Také rozmýšľanie iba ukazuje, aké pokrivené naše zmýšľanie o Kristovi. Že by on bol taký voči nám. Že by bol voči nám taký, aký sme častokrát my sami voči sebe. On je ale iný. Jeho postoj, jeho srdce, vnútorné nastavenie, výzor jeho tváre je chápavý a zhovievavý. Nehádže flintu do žita s touto nalomenou trstinou a s týmto tlejúcim knôtom. Ale práve vtedy a tam je nám najbližšie. Práve vtedy a tam je nám najbližšie. Zober si to s lekárom. Kedy ti je tvoj lekár najbližšie? Ha? Keď si chorý. Hej? A teraz si predstav, že by tvoj pohľad na lekára bol tak pokrivený, že si povieš, že ja som chorý, nemôžem ísť ku pánovi doktorovi. Najprv musím vyzdravieť, aby som sa mohol pred neho postaviť. Ja viem, že naša skúsenosť so slovenským zdravotníctvom je pokrivená. Nora mala posledné dni, ideme zajtra do Prahy, a Nora mala posledné dni také zdravotné ťažkosti a dokonca sme včera zvažovali, že či nejdeme na pohotovosť. A potom som bola Maťke, že ale počuj, že ak to ešte vydržíme 2 dní, tak môžeme ísť v Prahe na pohotovosť. Čiže ja viem, že naša skúsenosť so slovenským zdravotníctvom je všelijaká. Ľudia sú unavení a starí a vyhoretí. Ale zoberme si lekára, ktorý nie je vyhoretý, ktorý svoje povolanie robí ako povolanie, ako misiu. A stále sú lekári, ktorí tak slúžia svojim komunitám, ktorí idú do vzdialených častí Afriky a neviem kde po svete, aby sa starali o tých, ktorí sú chorí a ktorí zomierajú. Ich v určitom ohľade môžeme povedať, že táto choroba a smrť ich priťahuje. Že jeden z najlepších spôsobov, ako si môžeš uctiť svojho lekára, je to, že prídeš k nemu so svojou chorobou do čakárne a povieš, pán doktor, som chorý. Ja si neviem pomôcť. Nič nezaberá. Ale viem, že ty mi vieš pomôcť. Zverím svoje zdravie do tvojich rúk. Vtedy toho lekára pustíte. Niekedy za ním prídete a toto som si prečítal a toto mi predpíš. Podobne s Kristom. On nám je najbližšie vtedy, keď hrešíme. V tej chvíli, kedy sa mu cítime najviac vzdialený, on k nám najbližšie prichádza. Vtedy, keď máme tendenciu sa pred ním najviac skrývať, on najviac ku nám volá. A ten spôsob, ako si Krista môžeme najviac uctiť a ako ho vieme najviac požehnať, je to, že príjmeme jeho liečbu. Že príjmeme jeho milosť na náš hriech a na našu vinu. Nič Krista neoslávi viacej ako toto. A naopak, nič ho nezraní viacej, ako keď si svoj hriech necháme a si poviem, že prídem za ním, keď sa mi bude dariť lepšie. Nič ho viacej nezarmucuje, nič ho viacej netrápi a nič viacej ho nezraňuje. Ako keď si nechávame svoj hriech pre sebou, práve kvôli nemu prišiel. Ak mu nedáme svoj hriech, on nám nemá čo ponúknuť. Jeho miernosť a táto krotkosť, tichosť, s ktorou ku nám prichádza aj tu v Matúšovi, spojená s jeho pokorou, s jeho pokorným srdcom. Doslova, to pokorné by sa dalo preložiť ako nízke. Inde je to slovo prekladané ako poníženie, utláčanie alebo nízke postavenie. Čiže doslova niečo, čo je zatlačené na samý spodok. A to je to, čo Ježiš hovorí o svojom srdci. Moje srdce zostúpilo sem dole. Ku vám. A to je skvelá správa. Lebo Ježišové pokorné srdce znamená, že je nízko a teda blízko. Ježišové srdce je nízko a teda ku nám je blízko. Zostupuje spolu s ním sem dole ku nám.
Nie je to tak, že on tam v nebi mu bolo dobre s jeho otcom, tam nechal svoje srdce, tam nechal to, po čom naozaj túži. Prišiel sem, odmakať si to, aby sa vrátil späť tam, kde mu je dobre, ale on so svojím srdcom zostúpil sem dole k nám, do našej diery, do našho tieňa a do našej tmy a do našej špiny. On je v tej diere s nami. A preto my sa z nej nepotrebujeme vyhrabať a sa pred neho postaviť. A on prišiel sem dole k nám so svojím srdcom. Jeho pokorné srdce neznamená iba to, že si o sebe nemyslí veľa, ale že je tu s nami. Sa ponížilo do našich hlbok. Ako však môžeme my zakúšať túto Kristovú miernosť? Ako toto nezostane iba našim nejakým teologickým presvedčením, ale žitou realitou. Lebo to je veľmi dôležité, lebo my nemôžeme iným hovoriť a dať niečo, čo sme sami neokúsili. My nemôžeme zakúšať vo svojom živote miernosť bez toho, aby sme my neokúsili sami najprv jeho miernosť. Možno sa nám to raz podarí, dneska prídeme domov, zase deti, manželka, manžel, sused, pes, čokoľvek nás naštve, ale si spomenieme na Božie slovo, aký je Ježiš mierny a pokorný a tichý, tak my zmlkneme, ani hlások nevydáme, na ulici nás nebude dneska počuť. Hej. Ale skús zajtra alebo pozajtra, do konca týždňa, skôr či neskôr sa ukáže a vyjde najavo naše to radikálne srdce, nie to mierne, krotké srdce. Čiže ako môžeme o tomto byť nielen presvedčení, ale to aj zakúsiť vo vlastnom srdci Kristovú miernosť, aby sme my sami mohli žiť mierne životy. Pozrime sa na ten verš 29. Ježiš vraví, vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa a nájdete odpočinutie pre svoje duše. Jarmo je niečo, s čím si nespájame pokoj a ľahkosť, niečo príjemné. Naopak je to niečo, čo nás ťaží, čo položíte na plecia ťažného zvieraťa, aby oralo. Ale Ježiš tu má asi na mysli iný význam tohto slova, taký hebrejský, metaforický, ktorý viacej hovorí o nasledovaní učenia, o nejakej ceste. Židia hovorili napríklad o Božom zákone ako o jarme, ktoré nosia. Na Jeruzalemskom sneme, keď sa mladúčka cirkev stretla, aby sa nejako dohodla a rozpoznala, aký vzťah nežidovskí nasledovníci Krista majú mať voči starej zmluve, tak tam apoštol Peter sa postavil a hovoril o jarme, ktoré nevládali dnes ani naši otcovia, ani my. Čiže keď Ježiš hovorí o svojom jarme, tak hovorí o svojom učení o Bohu a o jeho ceste poslušnosti ku Bohu. Ježišovo jarmo je jeho učenie o Bohu a jeho cesta poslušnosti ku Bohu. Lenže na tomto jeho jarme je niečo zarážajúce. Vraví, že je príjemné a ľahké, alebo ako evanjelický preklad hovorí, je lahodné. Jarmo, ktoré je lahodné. Ako to môže byť? Lebo takže Ježiš porovnával svoje jarmo s tými ostatnými jarmami, ktoré boli tmáni na okolí. Konkrétne s jarmom farizejov. Porovnával svoje učenie a cestu s učením a cestou farizejov. Matúšovi neskôr v 23. kapitole ich Ježiš kritizuje slovami, že zväzujú ťažké bremená, ktoré nemožno uniesť a kladú ich ľuďom na plecia, ale sami nechcú nimi ani prstom pohnúť. A to isté Ježiš mohol vytknúť akémukoľvek dnešnému jarmu, pod ktoré sa dnešný človek kladie. Jarmo progresivizmu alebo relativizmu, tradicionalizmu a čomukoľvek inému, čo si myslíme, že je tá cesta poslušnosti ku Bohu, ku božstvu, ku duchovnému alebo ku vesmíru, čomukoľvek sa snažíme priblížiť. A Ježiš porovnáva všetky tieto jarma, ktoré zaťažujú a preťažujú a hovorí, moje je láhodné. Jeden autor to krásne opísal ako bremeno, ktoré nás odbremeňuje a jarmo, ktoré nesie svojho nositeľa. Také jarmo z hélia, ktoré na teba položia, ale teba vlastne samo nesie, nadnáša. Možno vo svojom živote odmietaš Krista
alebo ho úplne nasledovať, lebo sa bojíš jeho jarma. Lebo nasledovať ho znamená, že ti na šiju položí jarmo, uvalí na teba svoje bremeno. A to je pravda. Ježiš od tých, ktorí ho nasledujú, vyžaduje určitý spôsob života. Ich volá ku určitej cnosti a svetosti, aby boli odzrkadlením toho, kým Boh je a jeho krásy a jeho svetosti. Ale to, na čo zabúdame, je častokrát to, že toto jeho bremeno a tento jeho spôsob života je v skutočnosti ten jediný skutočný spôsob života, kedy žijeme a kedy sa nám žije ľahšie. Lebo nezabúdajme na to, že to je Kristové jarmo. A nedá sa byť pod tým jeho jarmom bez toho, aby sme boli s Kristom. Pod jeho jarmom my zakúšame Kristovú blízkosť. A jeden z dôvodov, prečo to jarmo je ľahké, je to, že on je ten, ktorý ho nesie. Je to práve tam pod jeho jarmom a bremenom na ceste za Ježišom, kde môžeme zakúsiť túto jeho miernosť a krotkosť, ktorá zachraňuje, premieňa. Tam nájdeme odpočinutie pre svoje duše. Apoštol Pavol o Ježišovi krásne spieval, keď vravel, že on, hoci mal Božiu podobu, svoju rovnosť s Bohom nepovažoval za korisť, ale zriekol sa jej. Keď vzal na seba podobu služobníka a stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokázaný za človeka, ponížil sa a stal sa poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Dôvod, prečo jeho bremeno môže byť teraz pre nás ľahké až pre mlahodné, je ten, že on na seba vzal to naše horké, ťaživé, zdrvujúce bremeno. Bremeno tvojich vín, tvojej zbury, každého uprednostnenia seba pred iným, každého výberu hriechu pred svetosťou, každého nemierneho a nekrotkého pohybu nášho srdca. On vzal na svoje plecia. On na seba vzal tvoje bremeno, aby si ty mohol okúsiť to jeho bremeno. A keď Ježiš visel tam na tom svojom kríži, aj tam bolo jeho srdce stále plné miernosti a krotkosti. Voči jeho vrahom, voči jeho spoluodsudencom, voči jeho zbabelým priateľom, voči jeho zronenej matke. Aký je teda tvoj Ježiš, ten, ktorého ty vidíš? Ako vyzerá jeho tvár pri pohľade na teba dnes ráno? Čo ti napadne ako prvé, keď počuješ jeho meno? To je tá najdôležitejšia vec o tebe. Z jednoduchého dôvodu. Lebo akého Krista vidíš, takým kresťanom budeš. Akého Krista vidíš, takým kresťanom budeš. Takým manželom budeš, takou manželkou budeš, takým rodičom budeš, takým kolegom budeš, priateľom, synom, čímkoľvek iným. Akého Krista vidíš, takým človekom budeš. Podľa jeho vlastného úsudku je jeho srdce mierne a pokorné a krotké ku hriešným a blízke ku poníženým. Vidíš ho takého aj ty dnes ráno? Tichý a pokorný Kristus. Takýto môže byť aj ku tebe, ak príjmeš jeho jarmo. Nie je taký voči všetkým. Ale volá ku sebe všetkých. Poďte ku mne všetci. A ak pochybuješ o tom, že či aj teba, tak áno. Predovšetkým teba. Ak by sme sa pozreli iba kúsok vyššie od nášho dnešného textu do 11. kapitoly, tak tam uvidíme, ako Ježiš tvrdo karhá mestá, ktorých vykonal jedný zo svojich najväčších zázrakov. A za čo ich karhá? Verš 20. Pretože sa nekajali. Videli jeho mierne a pokorné srdce v akcii, no nepodvolili sa jeho jarmu. A miesto toho sa rozhodli niesť svoje jarmo sami. Tí, ktorí ho tvrdo odmietajú, budú nakoniec počuť jeho tvrdé slova. A nakoniec budú zdrvení svojim vlastným jarmom. Ale
Ale všetci tí, ktorí počujú jeho volania a prídu za ním, sa môžu spoľahnúť, že on bude pre nich dnes a navždy nejaký iný, len mierny a pokorný zo svojho srdca. Poďme teda spolu za ním. Amen.